Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes si ukážeme top produkty 2020. Aj keď je už nový rok, stále sa budeme venovať tomu starému, pretože mám tu top produkty roku 2020. Pozerala som si všetky nákupy a novinky, pozerala som si všetky videá s bye-bye produktami, obľúbencami a pospomínala som si v podstate, že ktoré produkty boli tie top. A mala som spísané asi 4 strany produktov, takže tie som zredukovala a v podstate tu máme topky z topiek. A v tomto mojom zozname top produktov uvidíte produkty, ktoré v roku 2020 buď prišli na trh, alebo som ich v roku 2020 prvýkrát vyskúšala. Čiže môžu to byť aj staršie produkty z iných rokov, ktoré sú už možno staršie, vy ich poznáte dlhšie, ale ja som ich vyskúšala až minulého roku. A boli top. Začnem asi dekoratívnou kozmetikou a potom sa presuniem na skincare. A čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, tak pôjdem tak, ako zrobím make-up. Takže už nebudem kecať, aby video nemalo pol hodinu a poďme na to, lebo mám tu kopec produktov. Začnem s podkladovou bázou a jediná podkladová báza, ktorá ma naozaj zaujala a dala mi niečo nové ako iné podkladové bázy, je báza od značky Clarins SOS Primer Boost Radiance. Táto podkladová báza je zároveň hydratačná, ale čo na ne skvelé je to, že ona má zároveň aj také akoby jemné trblietky. Zanechá pleť takú peknú rozžiarenú. Nemyslím tým trblietky typu, že nejaké veľké kusy trblietok. Neviem, či takto bude vidno, ale tá pleť sa potom nádherne leskne. A toto je skvelé, aj keď nechcete si dať nič na pleť, žiaden make-up, dajte si len toto, tá pleť je taká rozžiarená. A toto je skvelé si dať aj pod napríklad stredne krytý make-up alebo nejaké bibičko a tá pleť bude rozžiarená. Naozaj toto dodá pleť taký boost. Teraz by som sa presunula na make-upy a bibička. A bibičko, ktoré ma tohto roku najviac zaujalo, je od Essence Hello Good Stuff Tinted Beauty Cream. Toto mi pripomína to bibičko, ktoré mali myslím, že minulého roku, ako sa to volalo? You Better Work. To som tiež vychválila a tohto roku je toto presne to isté, ale s lepším zložením. V topkách sa objaví aj ďalší produkt od značky Essence a to je asi prvýkrát, že tu niečo vychváľujem tak od Essence a myslím si, že je to aj prvý make-up, ktorý tu budem vychváľovať a je to Pretty Natural Hydrating Foundation. Je skvelé hydratačný, nevysušuje pleť, nezalieza do vrások, pekne kryje. On má síce stredné krytie, ale na to veľmi pekne kryje a aj veľmi dlho vydrží, čo je perfektné. A Essence sa naozaj posunuli o veľa tohto roku a vydali neskutočne veľa perfektných a aj mega kvalitných produktov. Ale týmto nekončíme s make-upmi, mám tu ešte ďalšie dva a normálne sa mi tomu ani nechce veriť, myslím si, že žiadny rok som nemala až 4 make-upy. Takže rok 2020 bol naozaj požehnaný na dobré make-upy. A mám tu ďalší drogerkový make-up a je to od Maybelline. Tento sice nevyšiel v roku 2020, tento je už trošku starší a je to Maybelline Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation. Mám ho momentálne aj na sebe a naozaj full coverage, vydrží celý deň, nezalieza do vrások, zakryje všetky dokonalosti. Toto je najlepší drogerkový make-up, aký som kedy mala. Takže keď hľadáte niečo z drogerky, toto. A posledný make-up je trošku z drahších vôd a je to Urban Decay Stay Naked. Tento make-up síce bol vydaný v roku 2019, no ja som na ňu narazila až v roku 2020 a naozaj ho musím pochváliť, pretože je perfektný. Je už trošku drahší, ale to, čo má robiť, to, čo od neho očakávate, všetko splní. Perfektne kryje, drží, nezalieza, proste dokonalý finish máte. A pokiaľ chcete používať tento make-up, k nemu je jednoducho stvorený tento púder, taktiež Stay Naked od Urban Decay. Keď použijete toto kombo spolu, tak máte dokonalú pleť ako z fotky v časopise. No okrem tohto púdru od Urban Decay mám tu aj iný púder, do ktorého som sa neskutočne zamilovala a je to púder od Sivany. Ja som vám ho spomínala už niekoľkokrát v priebehu roku 2020 a musím vám ho spomenúť aj tu, pretože podľa mňa je to topka. Je to Natural and Delicate Beauty Powder.
a je úžasný. Taktiež mám dnes na sebe, má úžasný finish, on zároveň aj trošku kryje, čiže ešte keď použijete aj napríklad stredne krycí make-up, tak týmto si viete dozakrývať nejaké nedokonalosti a urobí vám na pleti naozaj, že Photoshop, toto zbožňujem. Teraz sa môžeme presunúť na bronzer, lícenku a rozjasňovač a tu spomeniem produkty z drogerie, čo myslím si, že poteší mnohé z vás, pretože nie je nič lepšie ako nájsť skvelý produkt v drogerke za super cenu a produkty, ktoré spomeniem, sú značky Revolution a to sú tieto spolupráce s blogerkami, youtuberkami. Toto je spolupráca s Petrou Lovely Hair a máte tu na 4 bronzere, 4 rozjasňovače a táto paletka je celá paletka 8 líceniek a táto je v spolupráci s Roxy. Všetky sú úžasne pigmentované, perfektné, robia to, čo majú a za skvelú cenu. Čiže myslím si, že pokiaľ chcete niečo z drogérie, tak toto vám stačí, máte tu na všetko, čo potrebujete. Ďalej by som sa presunula na obočie a mám tu perfektné produkty a jeden z nich je od Physicians Formula Brow Last. Toto je takýto dupe k tomuto geliku od Wunder a toto naozaj, keď si naniesiete na obočie, treba sa s tým naučiť robiť. Toto je jediná nevýhoda tohto produktu, ale keď sa s tým naučíte pracovať, toto vám vydrží celý deň a aj keď si to obočie budete šúchať, toto vám nezjede dole. Toto je skvelé na leto, keď sa človek potí, tak toto mu tam ostane. Ale pokiaľ nemáte radi geliky a radšej máte radi takéto ceruskové produkty, tak skvelé produkty na obočie, ktoré si myslím, že sú takéto highlight roku 2020, je tento produkt od XX Revolution. Neviem, ak sa to volá, lebo sa mi to tu zošuchalo, toto nie je veľmi kvalitné, ale myslím si, že tento obal je veľmi unikátny, čiže keď ho na tej stránke uvidíte, budete vidieť, že to je on. Myslím, že sa to volalo nejaký brow, neviem čo. A je to skvelé, je to mikroceruska a perfektne si z ňou viete vykresliť obočí aj také drobné chlpky. Práve teraz som s ňou naličená, takže to obočie je urobené s touto ceruskou. A ešte spomeniem aj túto od Maybelline Brow Ultra Slim. Taktiež trošku som si dovyplňala tiež niektoré chlpky, táto je trošku teplejšia. A taktiež skvelá mikroceruska, úžasné, tieto zbožňujem a taktiež držia veľmi dlho. Ja ich mám už, tuto myslím, že od začiatku roka, tuto od polky roka a stále mi držia. Takže ako skvelé. V roku 2020 som nenarazila na nejaký dobrý primer pod očné tienie, stále som sa uchyľovala k svojim stáliciam a keď som niečo vyskúšala, tak to bolo dosť také, že buď priemerné alebo o ničom, takže bázu pod očné tienie tu nemám, nemám čo vyzdvihnúť a preto pôjdeme rovno na paletky. A mám tu dve paletky, ktoré sú, dajme tomu z drogerie a nemám tu žiadnu high-end paletku, čo mi je trošičku ľúto, ale tohto roku, teda minulého roku som si kúpila pár takýchto dražších paletiek, ale žiadna nebola taká, že wow. A z drogerie musím vyzdvihnúť paletku Revolution a Petra. Tú prvú som v obľúbencoch za daný rok nemala, ale táto mne osobne príde oveľa lepšia, mne sa podarilo zlomiť. Je aspoň pre mňa lepšie poskladaná, sú tu pre mňa využiteľnejšie tieniky a s touto som sa hrala oveľa viac ako s tou prvou a naozaj myslím si, že keď si kúpite túto a myslím si, že aj tú prvú, tak to je asi aj všetko, čo vám stačí, máte tu všetko na aj nejaké takéto výraznejšie looky, ale aj na bežné denné líčenie. A druhá paletka, ktorú tu mám, nie je úplne z drogerky, je to označky XX Revolution, čiže viete ju kúpiť na stránkach XO Beauty, ale taktiež je to v takých drogerkových cenách a je to XX Spectation, takáto plišová a túto som si tiež zamilovala, je perfektne pigmentovaná a sú takéto mauve farbičky, do ktorých som sa ja neskutočne zaľúbila v roku 2020. Mám túto paletku aj teraz na očiach, som s ňou naličená. Taktiež si myslím, že taká neutrálna paletka a tieto tieniky viete použiť aj na bežné denné líčenie. Naozaj, myslím si, že to paletka, ktorú keď si kúpite, tak vám neostane sedieť iba tak v zásuvke, že nemáte ju kde vynosiť, ako využiť. Ale keď si ju kúpite, tak ju aj využijete, lebo tie tienie sú dobre poskladané a sú aj dobre pigmentované. A čo sa týka linky, tak ja musím vyzdvihnúť túto linku v pere od Catrice Brush Ink.
Tattoo Liner Waterproof. Naozaj je vodeodolná, mám ju teraz práve aj na očiach. A toto je takýto dupe k linke od NYX Epic Ink Liner. Naozaj sa s ňou perfektne kreslí a je úžasná, rovnako ako tá od NYXu, len táto je vlastnejšia, čiže takýto dupe, pokiaľ by si chceli. A teraz sa môžeme vrhnúť na riasy. Mám tu jednu perfektnú vec, ktorú som objavila minulého roku a je to takáto linka v pere, ktorá je zároveň aj lepidlo na riasy. A keď si ju naniesiete, máte zároveň aj linku a pokiaľ chcete naniesť riasy, tak si teraz iba tam prilepíte a oni tam držia. Ja som nakrúcala aj video o tejto linke, dávam ho dole do infoboxu, ak ste ho náhodou zmeškali. Toto je perfektná vec. Ona mi už stihla vyschnúť, lebo ja som to skúšala niekedy v prvej polovičke. Bože, neviem rozprávať. Nie som totálne, že... Takže sa ospravedlňujem. No, ale poďme ďalej. Ja som to vyskúšala prvé polke roku 2020. Samozrejme, ja som ju používala non-stop, lebo bolo to pre mňa, že wow. A chcem tohto roku vyskúšať aj iné značky, takže sa môžete tešiť, možno objavím nejakú ďalšiu top vec. A čo sa týka riaseniek, tak jedinú, ktorú tak môžem vyzdvihnúť, je táto Essence Lash Princess. Je to z tej kolekcie Disney a táto je konkrétne Ariel. Obľúbila som si tú kefku, pretože táto je takáto klasická, nie je plastová, je skvelá aj na horné riasy, pekne ich vydvihne, zafixuje, neotláča sa, ale zároveň tým, že je takáto menšie, je perfektná aj na spodné riasy. Niektoré kefky majú dosť hrubú tú kefku a spodné riasy sa z nej dajú nakresliť, alebo aspoň ja stala sa za džabem. A táto je perfektná aj na horné, aj na spodné riasy. A posledná vec, čo sa týka dekoratívnej kozmetiky, sú rúže a mala som dosť veľký problém vybrať iba jeden rúž a tak som vybrala 4. A mám tu naozaj takúto širokú škálu od najlacnejších až po také drahšie a začnem asi od najlacnejších a musím vyzdvihnúť rúžik od Essence Stay 8 Hour Matte Liquid Lipstick. Tá pigmentácia je mega. Wow. Drží taktiež na to, že to je Essence a že stojí nejakých 4 alebo 3 eurá ako wow, naozaj skvelé. Ďalší rúž drogerie je o značky Revolution v spolupráci s Petrou a toto je konkrétne Mauve Madness. Táto farba je úžasná, perfektná, neutrálna. Ono to nemá až takú mega výdrž, ale zároveň nie je to taký úplne, že tekutý matný rúž, ktorý úplne zaschne a vysušuje. Ale ja som si ho zvolila kvôli tej farbe, pretože táto farba je tak úžasná. Petra naozaj zvolila perfektnú farbu, ktorá sa myslím, že hodí úplne každému a na hociakú príležitosť ako každému make-upu si myslím. Ďalší rúž je ten, ktorý mám práve teraz na sebe a sú to asi také veľmi dosť podobné farbičky, ale myslím si, že takéto farby sú aj dosť neutrálne. A toto je Physicians Formula The Healthy Lip Velvet Finish v odtieni Dose of Rose. Nádherný rúžik, ja som vám ho už tiež párkrát ukázala v roku 2020 a pôjdem tohto roku aj do ďalších odtieňov. Perfektný, perfektná výdrž, perfektná pigmentácia, nádherná farba, čo viac treba. A posledný rúžik, ktorý tu mám, je trošku drahší a to je od Jeffreyho z tej spolupráce so Shaneom a je to odtieň Jeffrey What the F. A táto farba je úžasná, keď som ho mala, myslím, že raz som hlala na videu a toľko komentáru typu čo to máš za rúž som dostala asi iba k rúžu od Sephory tej 13-ke a zároveň aj ku tomuto, čiže je to nádherná farba, výrazná, perfektná, taktiež perfektne drží, úžasné. Týmto sme prešli celú dekoratívnu kozmetiku, samozrejme mám tu aj veľa iných obľúbencov, ktorých by som rada ukázala, ale to by sme tu boli asi hodinu. A teraz sa poďme vrhnúť na skincare. Taktiež zo skincare som tu vybrala iba topky z topiek, mám toľko vecí, ktoré by som tiež chcela ukázať, ale vybrala som tu len pár, ktoré naozaj si myslím, že by ste mali poznať a mali by ste sa na ne pozrieť, po prípade vyskúšať. Začnem s korejskou kozmetikou a ukážem vám tú značku Pyeongkangil, ktorá je vám určite už známa. Ja som tohto roku ju vyskúšala, teda minulého roku ju vyskúšala prvýkrát a je to Mist Toner a hneď som sa do nej zaľúbila. Tento produkt má minimalistické zloženie, má kyselinu hyaluronovú a proste iné veci, to si viete o ňom prečítať, dám dole po prípade aj link na recenziu. Ale ak by ste náhodou potrebovali aj nejaké tonika, ktoré aj zároveň exfoliujú, obsahujú AHA, BHA kyseliny, tak za mňa jednoznačne značka Geek & Gorgeous. Toto je pre mňa objav roka.
najmä tieto ich tonika, majú ich v takýchto väčších baleniach aj v menších. Tento je Calm Down, tento je úplne jemnulinký pre citlivú pleť, ďalej majú Cheer Up, tento je trošku už s väčšou koncentráciou tých kyselín a majú ešte jedno, ktoré ja sa neodvážim vyskúšať, pretože to už je dosť asi silné, to je pre ľudí, ktorí nemajú vôbec citlivú pleť, ale sú perfektné. Účinky vidíte, nie sú ani drahé, ako za mňa toto bol naozaj táto značka objav roka. A okrem týchto toník majú aj skvelé séra, ja tu mám napríklad sérum s niacinamidom alebo kyselinou hyaluronovou, majú aj iné séra, ako skvelé. Za mňa je to perfektná značka, veľmi podobná značke The Ordinary. A je to značka od našich susedov, čiže vyrábajú v Maďarsku. Skvelá, naozaj odporúčam. Čo sa týka séra s kyselinou hyaluronovou, tak v roku 2020 som vyskúšala aj iné séra s touto aktívnou látkou, napríklad od Catrice, od La Roche-Posay, ktoré sú taktiež perfektné, ale vadilo mi tam to, že majú parfumáciu. Ale parfumáciu má aj jeden produkt, ktorý som zaradila do tohto videa, pretože aj napriek tej parfumácii ma to neskutočne nadchlo a vôbec som neočakávala, že bude tak dobrý, ako bol. A je to sérum od Balei, toto s vitamínom C. Myslím si, že sú dva tábory ľudí a tí, ktorí buď toto sérum úplne že neznášajú, alebo tí, ktorí sa do neho úplne že zalúbili. Je to len od toho, či vám to sadlo alebo nie, pretože samozrejme každá aktívna látka alebo každá kyselina môže vám buď sadnúť alebo nie. Keď vám to úplne dráždi, nebudete to používať, ak vám nedráždi, tak to používať budete. Tu nás som naozaj videla neskutočné účinky v dosť krátkom časom rozmedzi, takže toto účinkuje, je to dostupné v drogérii, je to lacné. Jediná nevýhoda je tá pipeta, ktorá je o ničom, toto by mohli vymeniť, ale ak by tam dali lepšiu pipetu, je to za mňa. A v drogerii je to stále vypredané, čiže to hovorí samo aj za seba. A najväčšia topka všetkých topiek a krém, ktorý je totálne asi najúžasnejší pre mňa a to je asi najväčšie prekvapenie roku 2020, je tento Bakuchiol od The Inkylist. Ako účinky nemám povedať, pretože ten Bakuchiol je taká keby prírodnejšia alternatíva k retinolu, retinoidom a naozaj človek by to musel používať veľmi dlho. Ja som zatiaľ vypoužívala jedno balenie a chcem si tohto roku kúpiť aspoň 3, aby som ich používala non-stop. Ale mňa zaujala tá konzistencia, ktorá je skvelá. Pokiaľ máte masnú pleť a nemáte radi hutné, ťažké krémy, tento je skvelý na ráno. Si ho dáte, môžete si ho dať pod make-up, pod SPF-ko, vôbec vám to nezaťažuje tú pleť, nemáte pocit, že máte na pleti toho veľa. A jednoducho je to úžasný, úžasný produkt. Toto je môj svätý grál a naozaj, keď si budem najbližšie objednávať, myslím, že to majú teraz na Look Fantastic, tak si objednám rovno 3 kusy. Tak tento krém zbožňujem. Ja som majiteľkou masnej pleti a pokiaľ ma tu sledujú baby, ktoré majú taktiež masnú pleť, tak viete, že olejčeky na tvár sú pre nás také, že olej, nie som dosť masná. No, ale zároveň všetci vieme, že oleje sú perfektné, majú dobré benefity, ale nájsť taký dobrý olej, ktorý zároveň zhydratuje a zároveň sa vstrebe celkom rýchlo a nezanechá takú hnusnú nejakú masnú vrstvu na pleti, je dosť ťažké pre nás. Pokiaľ máte suchú pleť, tak myslím si, že s tým problém nemáte, ale my babi s masnou pleťou s tým problém máme. A ja som v roku 2020 našla perfektný olejček, ktorý mne funguje úžasne a dúfam, že bude fungovať aj vám a je to tento od Safi Hydration Booster. Ja som ho už spomínala nieraz. Perfektný, veľmi rýchlo sa strebe, hydratuje tú pleť a myslím si, že toto budú naozaj baby s masnou pleťou milovať. Ja som sa do neho zalúbila, používam ho, keď mám naozaj pocit, že ešte potrebujem niečo, za tým krémom dať. Pokiaľ si dám večer krém a cítim, že fajn, moja pleť je fajn, nedávam si ho, ale keď cítim, že je mi to málo, potrebujem ešte niečo viac, tak si dám toto a vôbec nemám potom masnú pleť. Takže toto je za mňa skvelý olejček. Mám tu aj jednu pleťovú masku a je to produkt, ktorý som si objavila v adventnom kalendáriku a ihneď som sa do neho zalúbila a to je čo povedať, lebo za taký krátky čas niečo obľúbiť je ako výkon. A je to maska, ktorá je v podstate dupe k maske od značky Glam Glow Youth Matte, to je tá čierna. Tu vám prisahám, pokiaľ som niekedy tú čiernu masku od Glam Glow mali, toto vonia úplne rovnako. Rovnako má takéto
čierne kúsky v sebe, ako niečo ako chaluhy, ja neviem, čo to je. Rovnako aj vyzerá, rovnako sa správa na pleti, pretože keď si ju dáte na pleť, tak jemne trošku štipka, zasne a potom tak mega stiahuje. Toto nie je nič pre ľudí, ktorí majú masnú pleť, či vlastne masnú, pardon, suchú pleť, ale budú ho milovať ľudia, ktorí majú masnú pleť, pretože ono všetko keby vyťahne z tej pleti. A toto je naozaj, prisahám, dupe k tomu Glam Glow a je to asi o polovičku, alebo možno aj viac lacnejšie, čiže... Takže pokiaľ ste chceli vyskúšať tú masku Glam Glow, ale odradila vás cena, vyskúšajte toto. A je to The Body Shop Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Perfektná vec. Perfektná. Ja keď toto spotrebujem, hneď si kúpim ďalšie balenie. Škoda, že to majú v takomto malom kelinku a že nemajú aj veľké balenie, ale ako mega. Toto je mega maska. Aj tá Glam Glow bola perfektná, ja som zbožňovala, len je drahá, aniž by som si ju nekúpila znovu. A toto je cenovo dostupné, takže toto si opäť kúpim znovu, je to úžasné. Ďalej tu mám produkty na pery a myslím si, že najlepší balzám na svete je tento od NUX. Je to Rev de Miel Honey Lip Balm. Je to úžasná, úžasná vec. Obsahuje med a je perfektný, hydratačný. Ako toto je asi jediná vec, ktorú by som potrebovala na pery. A ďalší produkt na pery nie je balzám, ale je to maska na pery od značky Laneige. Tento produkt je celkom ikonický, myslím si, že ste o ňom už určite počuli, pretože každý ho ospevuje. Ja som sa k nemu dostala až v decembri roku 2020, čiže kúpala som ho ani nie pred mesiacom a iné som sa do nej zaľúbila. Toto nie je balzám, nemilite si to s balzamom, nepoužívajte to pravidelne, bežne počas dňa, je to dosť také hutné. Naozaj odporúčam to použiť večer, keď dáte nejaký. Môžete si dať aj balzam pod to a toto navrch ako masku, alebo nemusíte použiť balzam a toto si dáte ako masku pred spaním, tak fajne, husto, hrubo a keď ráno zobudíte, tie pery sú stále perfektne hydratované, úžasné, naozaj wow a perfektne to vonia. A týmito produktmi na pery ukončím skincare a presuniem sa na telovú kozmetiku a musím tu vynachváliť tento olejček od NUX, a toto je verzia Floral a ako ten ich ikonický, klasický, myslím, že už pozná každý. A toto je to isté, s tými istými účinkami, len tá vôňa, to je mega. Ja som mala takú malú miniatúrku v kalendáriku roku 2019, ktorú keď som vyskúšala začiatkom roka, to bolo, že wow. Wow, takže si musela zaobstarať aj veľké balenie a ako toto potom tak človek vonia a zároveň ste hydratovaní, keď sa s tým namažete. Ono to môžete používať nielen na telo, na vlasy, na pleť, hoci kde. Úžasne to vonia, akože wow. Mám tu ešte posledné dva produkty a to sú parfémy. Keď ste sledovali moje videá v roku 2020, tak viete, že ja som chytila takú maniu, čo sa týka parfémov a... Ako totálne som sa zbláznila do parfémov značky Kenzo a do týchto očí. Nebudem vám tu ukazovať všetky, ktoré mám. Mám ich doma asi 5. Ukážem vám to, ktoré mi vonia najviac a to je to, myslím, že úplne prvé oko, ktoré bolo Kenzo World. No, už ma pozrite na ten dizajn. Samo o sebe je to fajn a tá vôňa, wow. Neviem veľmi opisovať vône, takže tu vám rozpíšem, čo to obsahuje, aby ste si aspoň trošku vedeli predstaviť, ako to môže asi voniať. Samozrejme, vône sú dosť individuálne, ale mne to tu neskutočne vonia. A ďalší parfém, ktorý totálne mi ukradol srdce, je parfém od Yves Saint Laurent Libre. Oni už majú aj Libre Intense. Mala som vzorečku aj z jedného, aj z druhého, toto mi vonia... Trošilinku viac ako to Intense. Je to taká naozaj, že luxusná vôňa. Tiež vám to rozpíšem, z čoho je to zložené. Ako úžasné. Naozaj sa na to chodite pozrieť do drogerky. Nielen pozrieť, aj ovoňajte to a uvidíte, že je to wow. Je to dosť drahá vôňa, takže ja som sa zmohla iba na takúto malú 7-litrovú verziu, ale ako wow, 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 wow. Tak a došli sme na koniec tohto videa. Kľudne mi dole do komentárov napíšte, aký bol váš top produkt roku 2020, ktorý vás najviac zaujal, najviac prekvapil, alebo proste si z neho totálne že odpadli. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu, ktoré nebude tak pozitívne ako toto, pretože sa pozrieme na sklamania roku 2020. Teda produkty, ktoré mali fungovať nejak a nefungovali, sklamali ma, nerobili to, čo mali a teď a teď. Takže ja som veľmi rada, že ste tu dnes so mnou boli a teším sa na vás na budúce. Ahojte!